Ďakujem pekne, dobrý deň. Moje meno je Miroslava Mittelmanová, som programovou riaditeľkou Ligy za ľudské práva, čo je mimovládna organizácia, ktorá bola založená už v roku 2005 právnikmi a advokátmi, ktorí spolupracovali so Slovenským helsinským výborom. A od roku 2005 poskytujeme právne poradenstvo nielen žiadateľom o udelenie azylu, ale aj cudzincom všeobecne a od minulého roka aj odídencom a odídenkyňam z Ukrajiny. Tak chcem poprosiť, keby ste... Takže kto sme a čo robíme v rámci Ligy za ľudské práva? Naším cieľom je presadzovanie transparentnej a zákonnej, migračnej a azylovej, integračnej a inkluzívnej politiky, a to na rôznych úrovniach. Nielen vlastne na úrovni štátu, ale aj v rámci našich činností, ktoré robíme. Liga za ľudské práva mala doteraz najmä zamestnaných právnikov. Od minulého roka sa venujeme aj veľmi také ďalšej významnej činnosti, a to je komunitné tlmočenie, pretože sme už v roku 2019 zistili cez Filozofickú fakultu, že buďte pripravení, môžu prísť ľudia, ktorí budú potrebovať tlmočenie vo veľkom rozsahu. A vtedy pani Markéta Štefková, ak ju nepoznáte, tak je to taká najväčšia odborníčka na tému komunitného tlmočenia, nám túto tému otvorila. A my sme začali vlastne s prvými tréningami ľudí, ktorí nie sú súdni tlmočníci, ale zároveň sú tí, ktorí pomáhajú v komunikácii so štátom, napríklad s cudzinskou políciou, so školami alebo s nemocnicami. A uvedomili sme si, že vlastne je to niečo, kde vlastne by sme sa možno mohli nejako orientovať. No a minulý rok, keď začala teda invázia Ruska na Ukrajinu, tak sme mali už určité know-how, na ktoré sme vlastne začali stavať, a prichádzali vlastne ľudia, ktorí boli najprv dobrovoľníkmi a neskôr aj tými, ktorí teda boli u nás zamestnaní alebo aj v Marine a v iných organizáciách, a chceli sme zabezpečiť, aby títo ľudia nielen tlmočili a robili ako keby dobrovoľníckú prácu, ale postupne vlastne získali nejaké znalosti a skúsenosti, ktoré sú vlastne určitým štandardom, a aby vlastne si uvedomovali, že oni sú vlastne tí, ktorí zabezpečujú tú komunikáciu napríklad na Botovej s policajtami, alebo keď je niekto chorý a potrebuje ísť do nemocnice, častokrát ich sprevádzajú v nemocniciach, že je dôležité, aby vlastne si uvedomili, že majú určité princípy a štandardy, ktoré musia dodržiavať. Takže našou druhou veľkou témou, ktorú robíme, je tzv. Komunitné tlmočenie, a našich komunitných tlmočníkov už vzdelávame práve v spolupráci s Filozofickou fakultou. Okrem iného sa snažíme pripomienkovať zákony. Zákon o pobyte cudzincov, zákon o azyle, to sú také dva významné zákony, ktoré sa týkajú práva aj oblasti Ukrajincov na Slovensku. Minulý rok sa nám veľmi úspešne podarilo v rozporovom konaní s ministerstvom vnútra dosiahnuť, že sa zmenil zákon, alebo teda, že sa zmení zákon o pobyte cudzincov v časti, teda, ktorá sa týka tolerovaného pobytu a neumožňuje Ukrajincom podnikať. Asi viacerí z vás, ktorí ste tu a nemáte prechodný pobyt za účelom podnikania, ale zároveň by ste chceli na dočasnom útočisku podnikať, tak viete, že momentálne to legislatíva neumožňuje. Nám sa teda na úrovni ministerstva vnútra podarilo presadiť túto zmenu, a zatiaľ ministerstvo vnútra teda čaká na novú vládu. Ak nová vláda a potom teda parlament sa s touto pripomienkou stotožní, tak dúfame, že teda aj odídenci a odídenkyne budú na dočasnom útočisku môcť legálne podnikať. Takže zatiaľ je to, aby ste vedeli, schválené na úrovni ministerstva vnútra, čomu sa veľmi tešíme. My spolupracujeme nielen teda so štátom, s Migračným úradom, Úradom hraničnej a cudzineckej polície a ministerstvami, ale aj s medzinárodnými organizáciami. Medzinárodné organizácie, ktoré prišli minulý rok na Slovensko, niektoré sa vrátili, ako UNHCR, ktoré zatvorilo svoj úrad v roku 2012, tak sa vrátilo, rovnako prišiel UNICEF. Tak sú to dve také výrazné organizácie, s ktorými my spolupracujeme. Okrem iného samozrejme to Svetová zdravotnícka organizácia alebo Medzinárodný červený kríž. A tieto organizácie vytvorili podľa mňa veľmi efektívnu aj takú skupinu ľudí, ktorí vlastne sa pravidelne stretávajú. Ak možno viete, tak je taký Refugee Response Plan, na základe ktorom sa vytvorilo Refugee Coordination Forum, a sú tam vytvorené pracovné skupiny, ktoré sa už viac ako rok stretávajú. My ako Liga za ľudské práva spolupredsedáme s UNHCR tzv. Protection a Inclusion Working Group, ktorá sa stretáva väčšinou každý piatok a diskutujú sa tam rôzne témy. My máme ako keby 5 takých výrazných tém, čo sa už spomínalo: vzdelávanie,
potom je to zdravotná starostlivosť, sociálna pomoc, zdravotne znevýhodnené osoby a zamestnanie a podnikanie a ešte vlastne ubytovanie. To boli témy, ktorým sme sa veľmi intenzívne venovali a práve tieto pracovné skupiny majú ako keby prierezových tých účastníkov, to znamená ministerstva jednotlivé, mimovládne organizácie a potom medzinárodné organizácie. A práve tam sa vlastne preberajú témy, ktoré trápia, alebo sa teda nimi zaoberajú Ukrajinci. A ak by ste mali vy nejakú tému, kde by ste identifikovali, že by bolo dobré, aby to odborníci, ktorí sa tejto téme venujú, dajte nám prosím vedieť a my radi túto tému budeme najskôr možno brainstormovať a potom teda nejako analyzovať a prichádzať s nejakými odporúčaniami pre vládu, čo môže teda pomôcť aj vášmu, respektíve životu iných ľudí, s ktorými vy pracujete. Minulý rok sme do nášho programu Skills for Employment s IKEA zapojili aj Ukrajincov a Ukrajinky. Bol to projekt, ktorý bol venovaný utečencom primárne, ale od minulého roka sme sa s IKEA dohodli, že či by mohli odidenci a odidenkyne byť tiež súčasťou tohto projektu. A samozrejme IKEA nepovedala nie, ale áno, čiže viacerí Ukrajinci a Ukrajinky prešli týmto programom, to znamená, cez tento projekt sme vzdelávali Ukrajincov a Ukrajinky v slovenskom jazyku, ďalej sme ich učili písať slovenské nejaké motivačné listy, životopisy a prípravu na pohovor. Niektorí sa zúčastnili prípravy aj tých pohovorov, ktoré IKEA zorganizovala pre všetkých a nakoniec niektorí sa aj zamestnali priamo v IKEA. Myslím si, že tento model, kedy veľké spoločnosti si uvedomujú spoločenskú zodpovednosť, je veľmi pozitívny a už aj na Slovensku si viaceré firmy uvedomujú, že okrem takého toho biznis modelu štandardného je dôležité, aby časť svojho možno zisku alebo také nejakej pozornosti venovali aj menšinám a tí utečenci sú určite ako keby hľadačíku viacerých týchto zamestnávateľov. Takže tam sa mi veľmi páči, čo ste vy spomínali, tú spoluprácu. Tak spolupráca prierezovo aj s týmto súkromným sektorom sa ukázala práve pri téme Ukrajine veľmi, veľmi významná. My vzdelávame aj mladú generáciu právnikov. Ja sama učím od roku 2005 na právnickej fakulte Trnavskej univerzity v Trnave. 2 predmety, je to klinika azylového práva a klinika migračného práva. Študenti okrem teoretickej časti majú tzv. Praktickú, čiže chodia teraz najnovšie od minulého roka na Botovu a pomáhajú právnikom, pod supervíziou právnikov vlastne poskytujú tiež základné informácie a konzultácie a učia sa v podstate od profesionálov, čiže to znamená, že po absolvovaní právnickej fakulty už budú viac menej možno pripravení alebo pripravenejší ako iných rovesníci a budú takisto mať nejaké skúsenosti, ktoré potom budú vedieť použiť vo svojej praxi. Ja sama som z roku 2003 takouto študentkou, ktorá vlastne bola namotivovaná ešte v Slovenskom helsinskom výbore pomáhať a myslím, že je to veľmi pekný príklad toho, ako vieme viesť mladú generáciu k tomu, že právnici vlastne vedia účinne pomáhať už skôr počas štúdia a potom tie znalosti vedia použiť aj v praxi. A vlastne to právo môže byť pekným príkladom toho, ako vlastne tie ľudské práva, ktoré sa niekedy iba tak možno formálne zdôrazňujú, zrazu reálne vidíme, že aha, niekomu sa niečo stalo a aha, ja mu viem ešte ako študent pomôcť. Takže je to veľmi taká ako keby silná vec. Takisto ako aj Marina, my sa snažíme vzdelávať, to znamená nielen tých študentov, ale aj napríklad štátne inštitúcie, alebo napríklad policajnú akadémiu. S nimi máme veľkú spoluprácu už viaceré, teda mnoho rokov dozadu. Je to najmä v oblasti toho azylu, ale aj dočasného útočiska. Minulý rok sme tam boli asi 3-krát, kedy sme kadetom, ktorí pomáhajú zase policajtom na Botovej, vydávať tie dočasné útočiska, Inštitút dočasného útočiska priblížili z tej formálnej stránky, takže vzdelávame rôznych profesionálov, ak majú záujem. Takže tie naše aktivity, ktoré robíme práve pre Ukrajincov a Ukrajinky, som rozdelila do takých 3 oblastí. My poskytujeme naše právne poradenstvo najmä v asistenčnom centre na Botovej. Pravdepodobne v tejto komunite ľudí predpokladám, že každý vie, že takéto asistenčné centrum na Botovej bolo zriadené. My sme ako Liga za ľudské práva minulý rok boli prítomní aj s Marinou na tých hraniciach, čo ste spomínali. Potom sme boli tí, ktorí vytvorili ten infopoint na Bratislavskej železničnej stanici spolu s magistrátom hlavného mesta a následne sme vlastne sa snaží magistrát presvedčiť, že zrazu má na svojom území veľmi veľa ľudí, ktorí potrebujú nejakú asistenciu a pomoc.
A myslím, že takéto progresívne videnie toho sveta, že áno, musíme si ich všímať a niečo urobiť na určitom štandarde, sa práve vlastne vytvorilo v tom asistenčnom centre na Botovej a je to taká ukážka spolupráce, kde sa vlastne my na Slovensku sme sa vedeli dať dokopy viaceré organizácie, ľudia, ktorí v podstate majú ten záujem pomáhať a bez ohľadu na to, či sú samospráva, štát alebo mimovládne organizácie, tak vieme účinne vlastne poskytovať tieto právne služby. Niečo obdobné sa stalo aj v Košiciach. Tam sme zase so spoluprácou s Košickým samosprávnym krajom a 10 mimovládnymi organizáciami vytvorili integračné centrum v Košiciach, takže tam takisto Liga za ľudské práva pôsobí a poskytuje právne poradenstvo. Máme mobilné tímy, ktoré boli vo viacerých mestách po Slovensku, práve v ubytovniach a vo väčších miestach, kde sa združujú Ukrajinci, poskytovať právne konzultácie, hlavne v oblasti zamestnávania, vzdelávania a tém, ktoré teda Ukrajincov zaujímali. Ak by ste vedeli o niekom, o nejakých komunitách po celom Slovensku, že by potrebovali právnikov, tak neváhajte, určite nás kontaktujte. Naši právnici, kde sú teda najmä ukrajinskí právnici, sú už po tom roku a pár mesiacov naozaj vytrenovaní do takej miery, že vlastne sú pripravení odísť hocikam, kde je vlastne takáto pomoc potrebná. Cez naše ukrajinské šikovné kolegyne sme vybudovali podľa mňa celkom úspešný Telegram kanál, ktorý práve slúži na informovanie. Máme tu aj našu kolegyňu, ktorá je koordinátorkou, Jelizaveta, takže ak by ste mali potrebu sa nejakým spôsobom možno viac popýtať, ako to funguje, tak môžete vlastne využiť jej prítomnosť, ale v každom prípade je to kanál, ktorý slúži na informovanie nielen právnych, ale aj iných podstatných informácií. Na Facebooku a Instagrame, na e-maile a našej helpline takisto poskytujeme informácie, takže ak niekto vlastne má pocit, že radšej chce použiť iný kanál, tak tuto sú tie naše čísla a e-mailová adresa. Náš HRL tým tvoria nielen slovenskí právnici, ale aj ukrajinskí právnici. Minulý rok nás kontaktovala Slovenská advokátska komora, že na Slovensku sú šikovní advokáti, ktorí by potrebovali niekde pracovať. Tak okrem advokátskych kancelárií sa aj niektoré mimovládne organizácie, medzi nimi aj my, sme sa prihlásili k tomu, že budeme veľmi radi, ak teda rozšíria náš tím a prijali sme medzi sebou 6 naozaj veľmi šikovných ukrajinských advokátov a advokátky, ktorí nám práve pomáhajú poskytovať právne poradenstvo. Takže častokrát sa stretávame aj so situáciami, ktoré oni potrebujú riešiť práve na Ukrajine a títo naši zamestnanci vedia zabezpečiť túto službu. Študenti, dobrovoľníci a ešte Centrum právnej pomoci, čo som ešte nespomenula, je takisto dôležité uviesť, pretože Centrum právnej pomoci je štátna organizácia, ktorá poskytuje bezplatnú právnu pomoc a na Botove nám vypomáha každý deň. Právne zastupovanie vieme robiť v týchto troch konaniach, azylové konanie, zaistenie a potom administratívne vyhostenie. V tých ostatných veciach vlastne potom vieme reportovať na advokátov. Takže toto už som v podstate aj tieto informácie spomenula. Z tých, čo som ešte nespomenula, tak spolu s Generálnou prokuratúrou Slovenskej republiky a Národnou kriminálnou agentúrou Východ sa snažíme prispieť k tomu, aby sa dôkazy o vojnových trestných činoch na Ukrajine zbierali aj na Slovensku. Takže je vytvorený dotazník, ktorý vytvorila práve NAKA a ona zbiera informácie. My o tomto dotazníku informujeme Ukrajincov a Ukrajinky a ak boli obeťami alebo svedkami nejakého vojnového trestného činu, tak ich vlastne referujeme na Národnú kriminálnu agentúru a zabezpečujeme potom to, aby sa vlastne oni dostali k tým vyšetrovateľom, ktorí práve takéto dôkazy zbierajú. Ak by ste o tomto chceli nejak viac informácií, tak samozrejme sme k dispozícii a potom vám povieme viac. Čiže to ostatné som už viac menej spomenula. A ešte rýchlo na konci naše advokačné aktivity. Asi sami viete, že veľa z vás alebo veľa vašich klientov sa pýta, čo bude potom, keď asi teda ešte predpokladá sa, že na 1 rok bude predĺžené dočasné útočisko, čo bude potom. Sú intenzívne právnické debaty na túto tému. My už sme minulý rok túto tému otvorili s Úradom hraničnej a cudzineckej polície a s Ministerstvom vnútra a navrhovali sme, aby sa vytvoril nový typ prechodného pobytu. To nám príde ako keby najlepšie možné riešenie. Zatiaľ je to ešte v takej téme brainstormingu, ale už sledujeme ten vývoj na úrovni Európskej únie a na budúci rok to bude určite náš primárny záujem, pokiaľ ide o tú právnu oblasť, ako nastaviť to, čo vlastne bude, keď dočasné útočisko skončí. Takže to je naša primárna aktivita.
Okrem toho ochrana práv detí a vzdelávanie. Možno viete, že Liga za ľudské práva zastáva právny názor, že je povinná školská dochádzka pre ukrajinské deti aj momentálne. A ústava vlastne Slovenskej republiky tvrdí, že každý má právo na vzdelávanie. To sa nedeje, je tam iný výklad ministerstva školstva, s ktorým my nesúhlasíme, ale zároveň si uvedomujeme, že ten školský systém je naozaj nepripravený. To znamená, že že učitelia, ktorí... Ďakujem pekne. Že učitelia alebo školy, ktoré prijímajú ukrajinských študentov a študentky, neboli ako keby pripravení na to tak hromadne sa venovať žiakom, ktorí prichádzajú z nejakej inej kultúry. A je to stále výzva. Zároveň ten právny stav je taký, že tie deti patria do školy a je tam aj takéto bezpečnostné hľadisko, že vlastne škola nie je len priestorom na vzdelávanie, ale škola je priestorom na ochranu. Ak ste spomínali, že tie mamy potrebujú ísť do práce a chcú ísť aj do práce, tak 10-ročné deti nemôžu zostávať samé doma. A to je vlastne častokrát úplne realita na Slovensku, že 10-ročné ukrajinské deti, ktoré by mali byť v školách, tak sú vlastne samé doma, lebo napríklad ich mami pracujú. Takže to si musíme ako spoločnosť uvedomovať, že preto je tá povinná školská dochádzka vlastne pre každého, lebo ona aj chráni tie deti. A ochrana napríklad pred sexuálnym vykorisťovaním a zneužívaním, pred obchodovaním s ľuďmi je téma, ktorú možno my na Slovensku ešte trošičku zľahčujeme a nevenujeme takú pozornosť, ale je to naozaj výzva, a ktoré by sme sa mali potom venovať. Podnikanie som už spomínala a zdravotne znevýhodnené osoby je tiež téma, ktorej sa nevenovala veľká pozornosť, teraz sa to otvára, sa to debatuje prierezovo, takže dúfame, že aj podmienky nielen tých, ktorí sú zdravotne znevýhodnených, ale tých, ktorí sa o nich starajú, tak im budeme venovať väčšiu pozornosť. Takže to by malo byť všetko. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť a potom na konci slúžim také kanály naše.